Závod Bučina vo Zvolene je naším jediným závodom na komplexné spracovanie drevnej suroviny. No pri doterajšom piliarskom spracovaní dreva bola jeho výťažnosť malá. Iba za jediný deň vzniklo v závode 20 vagónov odpadu. V prípravách na 3. päťročnicu sa pracujúci Bučiny zapojili do vladimírskeho hnutia. V rámci hnutia plne využívajú aj piliarsky odpad, z ktorého vyrábajú drevotrieskové dosky. Ďalší odpad využívajú pri výrobe mozaikových parkiet. Oproti starému spôsobu ušetria tak až 50% dreva. Z tohto materiálu vyrobia pracujúci Bučiny podlahovinu pre 11 000 bytov naviac.